Dobrý deň, vážení priatelia, máme krásny slnečný deň, ktorý je ideálny na to, aby som vám ukázal priestranný a praktický dom, ktorý sa nachádza na Bratislavskej Kolibe na Brusnicovej ulici. Moje meno je Dominik Čačo a som realitný maklér realitnej kancelárie Remax Vista. Tento rodinný dom je taký priestranný, že obsahuje dve štvorizbové bytové jednotky, kde si každý člen vašej domácnosti nájde svoje miesto. Poďme sa spolu na to pozrieť. Okrem priestranných izieb tohto rodinného domu si budete takisto užívať tento krásny výhľad z terasy. Majiteľa tohto rodinného domu mysleli aj na svoje deti a v rámci rodinného domu urobili tzv. Spoločenskú miestnosť, ktorá môže slúžiť ako fitko alebo ako hernička pre deti. Okrem ostatných výhod, ktoré tento dom ponúka, je to aj jedna vec, kde nikde inde nenájdete. Najväčšou pridanou hodnotou tohto rodinného domu je to, že sa nachádza 100 metrov od lesa, kde si viete užiť ticho, prírody a zvuky lesa. Toto ticho budete počúvať vždy, keď budete sedieť na záhrade vášho rodinného domu. Akože tu je naozaj ticho. Si pod lesom, počuješ les, 100 metrov si vieš ísť zabehať, kde vidíš srnky a toto tu človek bude počúvať každý jeden krát alebo vždy, keď tu bude sedieť. To je super. Priatelia, čo povedať na záver? Ak hľadáte viacgeneračné bývanie alebo ste rodina, ktorá má dospievajúce deti a každý potrebuje svoj priestor, tento dom je ideálny pre vás. Jedine, čo potrebujete urobiť, je dohodnúť si so mnou obhliadku. Teším sa na vás.